Tak Matuši, ve Slávii jsi zhruba měsíc, jak se ti zatím v Praze líbí, jak se máš? Tak čo sa týka tej futbalovej stránky, je to myslím, že v pohode. Snažím sa každý deň tréning ísť naplno a mesto som zatiaľ nepochodil veľmi, takže mesto som nemal možnosť vidieť a myslím, že futbalovo to je v pohode. Ani Robert Cicman ti mesto ešte neukázal? Tak bol som s ním na tom Václavovom námestí, ale tak úplne všetko sme nestihli prejsť a na to bude čas niekedy v lete cez prestávku. Jak jsi se vlastně do Slavie dostal? Ty jsi upřednostnil před francouzským Saint-Étienne. Co tě k tomu vedlo? Chcel som ísť vo svojej futbalovej kariére krok po krok za krokom. Nechcel som robiť nejaký veľký skok, aby som potom sa nevrátil naspäť. A myslím si, že Slavia bolo pre mňa také ideálne pôsobisko s mojou kariérou ísť postupne vyššie. Když jsi poprvé vstoupil do slavistické kabiny nebo na slavistický stadion, jaký to pro tebe byl pocit? Tak bol to úžasný pocit vzhľadom na krásny štadión, krásne prostredie. Je kabina úplne super, chalani, všetko nové, takže zvykám si, ale bol to super pocit. Jasné, že v kabine máš asi nejblíže ke slovenským spoluhráčom, ale když by si měl vybrať nejakého parťáka z tých českých? Tak z tých českých asi Máca Húrka, predsa s ním som dvojica na tréningu, ale najbližšie určite k Robovi Cicmanovi. A jak ti sedí trenér Straka? Tak osobne s ním som zhruba mesiac, takže zatiaľ neviem. Ja som nemal zatiaľ problémy so žiadnym trénerom. A jak hodnotíš slavistické fanoušky? Ty si zažil zatím jenom v Příbrami, ale v pondělí nás čeká zápas s Teplicemi a Tribuna Severy tady nedaleko. Tak určite fanouškovia boli úžasní v Příbrami. Ja v Košice klub, no v menšom počte a to bolo niečo úžasné. Sa nech teším aj v domácom zápase. Fanoušky, také zajímalo, jestli máš nejaký předzápasový rituál a jestli bys nám ho mohl prozradiť nebo aspoň naznačiť. Predzápasový rituál nemám. A jak sa tešíš na derby se Spartou a jestli si niekdy v kariére hrál väčší nebo aspoň podobne veľký zápas? Tak zatiaľ podobný zápas som určite nehral, v Košiciach to bolo derby, myslím si, že Košice je Slován a Košice Prešov, ale takýto veľký zápas som zatiaľ nehral a určite sa na to veľmi teším. A poslední otázka, trošku vieštecká, jak dlouho vydržíš ve Slávy? Tak určite sa budem snažiť vydržať čo najdlhšie a dúfam, že ma budú obchádzať zranenia, dúfam, že sa bude dariť a keď to bude, tak tie 3 roky určite, čo tu mám zmluvu.